Toto je bežný deň v živote 20-ročného začínajúceho podnikateľa. A.k.a. 20-ročného týpka, ktorý sa hrá na influencera. Dnes tu máme deň 69 z mojej výzvy, kde sa snažím uživiť tvorbou kontentu do 90 dní. Dnešok bol extrémne naplnený, pretože zajtra odchádzam na 5 dní do Tatier, takže som to potreboval veľa stiť. Ráno som začal s editovaním mojich videí, potom som si dal moje klasické raňajky, nechal sa poraziť v pingpongu a išiel cold call. Vôbec sa mi nedarilo a všetci ma rušili alebo mi nedvíhali. Už som si myslel, že z toho nebude nič. Na posledný hovor mi zdvihol jeden tréner, ktorý bol fakt týpek. A dohodli sme si predajný hovor na september. Po rýchlom fitku a obede som išiel pretáčať svoje videjka. Už dlhšie som chcel natáčať mimo tohoto malého bytíku. A dnes bol ten deň. Takže som zobral mikrofón, statív a rybárskú stoličku. A som tu. Ak mám byť úprimný, tak ma najviac bavia tieto pracovné dni, kedy len pracujem, jem alebo cvičím. Po natáčaní som si už len dal večeru, pripravil som videá z dneška na edit a išiel som spať, pretože zajtra vyražam skoro ráno. Každopádne, ak ťa baví tento typ obsahu, tak mi nezabudni hodiť like, aby som vedel, či ho mám robiť viac.